Vulgárnosť do verejného života priniesol Igor Matovič a jeho družina. Osobné invektívy, nadávky sa stali súčasťou politického života, ale aj súčasťou rokovaní na pôde parlamentu. Dnes sme v parlamente rokovali o konsolidácii verejných financií, ktoré nám mimochodom shumploval Matovič, Heger, Sulík a Odor spolu so svojimi úradníkmi. Zanechali nám tu sekeru 24 miliárd. Miesto toho, aby argumentovali, miesto toho, aby si sypali popol na hlavu, sa poslanci od Matoviča rozhodli porušovať rokovací poriadok a vnášať provokáciu do rokovania Národnej rady. Pozrite si sami, čo sa vlastne dialo. Pán poslanec, dajte si sako, lebo budem vyvodzovať konzekvencie. Len vás upozorňujem, dajte si sako. Takže, pán poslanec, prvé upozornenie, že porušujete rokovací poriadok, konkrétne ustanovenie paragrafu 32, odsek 4, počkajte, dohovorím. Je zakázané vnášať do rokovacej sály transparenty, plagáty, letáky alebo iné obdobné vizuálne zobrazenia. Vaše tričko považujem za iné obdobné vizuálne zobrazenie, prípadne za plagát či transparent. Upozorňujem vás, odstráňte toto porušenie rokovacieho poriadku tým, že si dáte sako. Takže prvé upozornenie. Upozorňujem vás druhýkrát, pán poslanec, aby to bolo zaznamenané. Takže prerušujem schôdzu na 10 minút. Máte čas, aby ste odstránil to, čo ste porušil v súvislosti s rokovacím poriadkom. Pán poslanec, ešte raz odstránite porušenie rokovacieho poriadku. Takže, pán poslanec, bol ste dvakrát upozornení v súlade s paragrafom 32 odsek 2 rokovacieho poriadku. Preto vás vykazujem, keďže ste neodstránil porušenie rokovacieho poriadku zo sály, a upozorňujem vás, že ste povinní opustiť rokovacú miestnosť. Odídete? Prerušujem rokovanie Národnej rady. Pán poslanec Šipoš, máme prerušené rokovanie Národnej rady. Otázka je, keďže ste bol vykázaní, či opustíte rokovacú sálu. Matovičov poslanec Šipoš sa rozhodol vystúpiť v rozprave v tričku s provokujúcim textom. Do rokovacej sály je zakázané vnášať plagáty, letáky, transparenty a iné vizuálne zobrazenia, tak som ho slušne dvakrát upozornil, aby tak nerobil. Keďže to nepomohlo, rozhodol som sa ho vykázať z rokovacej sály, čo znamená, aby ju opustil dobrovoľne. Pozrite sa však, čo sa dialo ďalej. Ja mám námietku, že nemohol som vystúpiť. Chcem, aby ste mi dali vystúpiť. Gašpar, chcem slovo. A mne nedovolíte vystúpiť? Mne nedovolíte vystúpiť? Ja mám byť ticho? Ja som taký istý poslanec, jak tu je Gašpar. Dajte mi slovo, aby som mohol povedať svoj názor, pán Gašpar. Chcem, aby ste mi dali slovo. Ja chcem mať slovo. Dajte mi slovo. V praxi na vyvedenie poslanca Šipoša z rokovacej sály príslušnou službou Úradu na ochranu ústavných činiteľov. Nech sa páči. Rokovací poriadok, ktorý ste vy schválili a vy ste si ho tu zaviedli. Dobrý deň, polícia. Dobrý deň. V zmysle rokovacieho poriadku vás vyzývam, aby ste ma nasledovali von z rokovacej sály. Tlieskajte si, hrdinovia! Ako ste napokon videli, musel som nechať poslanca Šipoša vyviesť policajtmi z Úradu na ochranu ústavných činiteľov. Miesto toho, aby sa kájali a vysvetľovali Slovákom, prečo nás tak zadlžili, rozhodli sa provokovať a porušovať rokovací poriadok. Chcem vám všetkým pripomenúť, že to vysoké zadlženie Slovenska má na svedomí Matovič, Heger, Sulík a Odor.